Kaptejn Marveláčka. To je, čiže to nie je Kaptejn Marvel, ale Kaptejn Marvel. Vraj. Vraj tam je medzera, čeď. Karetné hry? Nehrávam žiadne karetné hry. Ty len ten má jaký skin? Jak svieti? Túto mapu nenávidím, ale hlavne za killera. Mal tu mapu by mali si myslím, že revorknúť. Tu je strašne moc stien. Dobre, je tu nejaký generator. Hľadáme generator. Hej, no za Norsku hlavne, keď je 1000 okien na píčovinu. No sa počkáva zrovna. Železomuž dneska? Železomuž bude na úrovni. Železomuž. Aj, traper, no pomeň, spomeň ho. Jak ma zavolal. Že poje opravovať. Teď na to je ono napríklad R-Killer, To zoberiem hneď, 100%. No dreví, že sa nájde Marvel film, ktorý neopičuješ? Pochybujem. V každom filme sa dá nájsť priestor pre pičovanie. Ale to je to lepšie, zabavnejšie, chápeš? S četom to kúkať, však ti hovorím, ti sme zachytali za hlavu včera viacerí. Že tak hen to už ako bolo moc. Pane kamarátko, tu nájsť niekde ako generátory v tejto mape je ako celkom ťažoba. Ty si mal pretlaky aj citrón to pochopil, ticho. Idú jej pomôcť alebo neidú? Oni sú jebli? Oni jenom aj nejdu pomôcť. Ty si jeblá. Nie, dobre som to zahral ako kočet. Dobre som to zahral ako kočet, som ju zachránil. Berem späť. Čiže to je už jej chyba, ja som jej dal priestor na to, aby žila čet. A lívla to. To je kokot, fakt. Dám nejaké body, keď to dizarnem? 300? Strašne moc rýchlo to disarmuje podľa mňa. To je na piču. Chudák vrah. Dobre, kde nájdeme nejaký generator? Dobrá vlajka tam je na hukoch, som si nevšimol, jaká? Oh shit.
děje? Jebe mu. Dobré, ještě jeden ani. Ještě jeden generator. No musíme nájsť najskôr. Ještě jako do vlastnej pasy sa jebol. Do piče, ja strašne počujem blízko. Pozri sa, čo robí. Prvý hit, gratulujem. To je čo za blázna. Bude, tu je ta pasta, či není, je, že? Vedľa mňa. Myslím. Hej, Binera, zdieľa tvoj nový sub, ďakujem ti veľmi pekne, díky, čau. Díkyčko, brother. Fuj, to čo tam je na tej obrazovke? Jebe? To je vůl. A! Klíček. Čiže mi prečo bude pomôcť ten tomu? Má Noeda alebo nemá ten blázen? Má Noed? Že nemá. Kto napísal, že nemá? Pohanka, ty had! Nezahal kvapa Captain Marvel? Peter sa kolal včera. Nezahal by si tú novú Trackmaniu? Nááá. Poďme zahrať Far Cry 3, chalani. Sova je hot. To bol nejaký náš vrah? Ukáž? Sova je hot. Čo teba, že kde je sova a to je ten hnusný výp. To čo má za... Corn neck? Sova je fucking hot. Sova je hot. Dobré nicky má, že? A na profilovke má sovu z Valorantu, čet. Že loser. Twitch Rewind 2020, nevidel som. Dobre, máme klíček. Znovu! Dokáže som videl. Mám just chatting na streame, idem to hneď zmeniť. Dead by Daylight, teraz. Do čo dneska hrajne? Čo je sobota, že? Vojta hra čo dneska? Jaký bol ten, včera hrali všetci toho snajpera čet? Jaký ten snajper? Nuda? A Vojta na to čo hovoril? Vojta to hral tiež, či nie? A nie to nebavilo? 13. je rank reset.
Tady bude rank 20 Survivor, tak radši rank upuj. Mně to nevadí, že to jsou mnoho lepší hry na 20 jako na jednotky. Dneska se hra Víča jednotka u Vojtu, hej. Víča jedna. Dva Xboxáci a Anubis. Anubis. Pes, tak aspoň máme šancu udělat na tom ránku, blbeček. Blighta to nevím hrát vůbec. To je najviac stupidný killer v této hře. Zbytočný úplně. Mám by si koupit 60 balíčků do Hearthstoneu. Proč už vlastně ten klasik Hearthstone alebo není? A to hrávají či nie? Ten klasický by som si lupol možno. Ironia je, že keď ho vieš, tak je to úplne opäť kokotináček, ako viem si to predstaviť, ale tie nervy, čo zažívaš, keď ramenom trafíš roh steny, alebo paletu, alebo niečo, je nechutná. Dáš si zase niekdy tú challenge, že musíš vyhrať Fortnite, Call of Duty a PUBG? Rozmýšľam, že by sme mohli, ale ja by som to chcel spraviť, ale 2v2, že by som išiel napríklad ja, Miken, proti Žolovi a niekomu. A že by sme vo všetkých Battle Royale hrách museli vyhrať. A že by sme o niečo hrali. A neviem o čo. Svor Lidl 26, bez jazorí sa, ďakujem ti veľmi pekne. Miken mi dal carry. Miken. Naposledy mi to robili proti Mikenovi a poslal mi 200 eur donate, lebo som ho rozjebal jak kokot. Nechápem, co Twitchu jebe. Prosím, pozri sa na to a itma odjebat, mám nervy jak kokot ragej. Pozri si to sem pre seba. Zaplatím za rezup a oni mi poslú toto. Tarko by som chcel. Chani, keď všetko dopadne, jak má... počúvaj, teraz streamujem má... Sám poviem, že teraz streamujem málo hodín na všetkého. Riešim tie veci s tým barákom, sebežkám so všetkým. Keď sa toto trošku uvoľní a budeme tu viac, tak zahráme kľudne aj Tarkov. Tú hru mám rád, ty kokos, len... Teraz je to také, že Wofous, vieš? Wofous. Zohnal ľudia Warcraft 3? Nie, dneska sme hral Warcraft 3 s Kenim. Už 14 mesiacov platím za tento profi gameplay kappa, ako sa máme ináč. Mám sa, mám sa dobre. Mám sa dobre, nemáš kappa do jednej? No, to je pravda. Ale čo spravíš? Vždy sa zaseknem po streame na nejakých píčovinách. Medi 14 mesiacov. Dneska film, ak bude, čiže buď dneska, alebo zajtra bude Iron Man. Jeden z týchto dní. Dneska poprvé spíš v novom byte? Dobre. Tady máš ty prachy. Plek, slodovolaj to. GTA. Ja neviem, odkiaľ máte, že mám byť dneska GTAčko. Čo? Ja o ničom neviem. Ja absolútne o ničom neviem. Jedine sme sa bavili na Twitteri so Žolom. Čau, rest, videpí po happy. Ten povedal, že dneska tá, ne, piatok a sobotu, že tam má Šaňa, takže tým dopadlo. Čo ja som nechcel? Epic Pantic za tvojich 8 dátor Isa, ďakujem ti. Som im to celkom dojebal, čo? Minecraft, budeme hrať znovu isto. Poďme na to. Možno už tretí týždeň začneme hrať znovu Minecraft. Chcelo by to aspoň 2-3 streamy, full streamy jebnúť Minecraftu, nech som úplne že 100% zas. Zase bude content na YouTube.
Jde mu pomoct, či mu pomožu oni? Pěkně. Ty jsi byl někdy 100% v Minecraftě? No a... Prepac oci, ale aj tak si darmozrač LUL. Jsem takový darmozráča. Jsem takový darmozráča. Někde paleta? Či tu nebudu palety nikde? Tu nebudu jakože nikde palety? Nemohol som to dať do piče, som čakal, že to už pôjde, kurva. Zmrt! Čo je správo ten mozog a tie tri šípky dole, čo to znamená? Chalani, tenhle to bola celý čas? Táto zdechlina, díges. Ten napíč, že počujem furt po svojej hlave a neviem, či tu je alebo není. Teda drigleš, že opravujem, nie? Jak mám... resilience. Či nie? Dobrý deň, ahoj. Ahoj, Restos, netreba ti ísť na zvolávačku s Teslou? Neviem, čo znamená. Čo je to zvolávačka? Klasický darmožráč? Black Slow. Táto vlajka tu je pre teba, kamarátke. Jeb na to, ty pičus! Zmizí! Chalani! Tvoj názor, takže nám svalový raz 1 gramov bielkovi na kilo váhy nie. Díkes. Dobre, teraz musím ísť úplne, že dopíče od nich ďaleko. Hýlnúť sa. Počkaj, potom ísť pri paletu nejakú. Počkaj, ja keď hrám proti utekáčom za vraha, tak je 1000 palet všade. A ja keď utekám, tak zmať mi žiadna paleta. Počkaj, jak vedel, kde som? Tento jebek? Čo to nejaká pičenka zo streamu, či čo? Jak, možno mal Nurs ten piču, že? Jak kde mal Nurs, tak čo mohol mať? Debílek. To si počkám, čo mal ten kokot.
A je brány to vidět povídat? What the fuck? No? To on teda ví. Jak tě bavila kapitánka Marvel? Kdyby tu kam sám, tak to vypijem na 100%. Butcher? Co robí? Dead Heart. Popíš Dead Heart, dráško. Čiže nemá vlastně. Čiže je to za ano, perek toto. Čiže je toto, čiže táto vec. Heal v skrinke? To nich vyjebe isto. Tato má iba sprint. A tento robí čo? On tam je celý čas ten kokot? Teda čo mňa zachránila, nie? Tak je jebli. S kľúčikom sa schováva. Jeb na to. To je ale piča. Znači ten kľúč dokážeš ujsť hečom, aj keď je neotvorený. To trafila, hendo? Pozrieš, čo robí tento, ja by som normálne reportol chat, že je totálny kokot. Čiže by sme mohli aj opravené generátory ísť preč. Čo je teda kokot, ako to mi povedzte? Nie, to môžem livnúť, len ja som vedieť, či ma ten kokot videl, jak ma videl ten blázen. Či mal nurz, alebo nemal. To kamarátko, tento musí mať extra zábavný život. Nox, neviem prečo to nejde kúpiť. Neviem kvôli čomu, čo tam môže byť aký zádrel, sa mi to nestalo ešte. A to mi žiadne 3-3-3, ten Marvel, ti hovorím, keby to kúpam sám, tak to vypnem. Nekúpal by som to isto. Tak ale s vami to je mnoho lepšie. Vyjebaný Xboxák, vlastne ja ho nemôžem ani reportnúť, chat. Ja ho nemôžem ani reportnúť, či môžem? Harassment, griefing. War game in basement. Má podobný gameplay ako ty, ticho. Pošli mu ťa do priateľstvu. Dobre, poďme za killer ratchet. Aspoň jednu. Ten Little Berserker, čo máš vzadu, je dosť pekný. Little Berserker. Akože Kurosaki Ichigo je Little Berserker? Ty si aký pán? Ty si aký pán? Ukáž? Toto by som mohol dačet. Jebe? Ok, toto dám čet. Toto dám, plus dáme trapu asi. Nie? Prečo máš prestíž? Na čo? Však hráš z prvej osoby a nevidíš toho killera, vieš?
Teda dám body do niekoho iného. Takže zahráme jednu hru čet a potom môžeme kúpiť toho Demogorgona a dať do nejaké pointy. Ten obraz za mnou, to je z Bleachu. Kurosaki Ichigo v holou forme. Bleach. Brášku. Toho za šardy nekúpíš, tak dáme tam 5 eček, no čo? Zobereme Plexlow Sub a dáme to do vraha. Jak se máme té? Mohol Gizek, čau, mám sa dobre, ide opýtanie, čo ty? Aj tak je najlepší Kenpachi? Zaraki Kenpachi, či jak sa volal? Ten bol dobrý. Ten bol popiči. Máš sa dobre, som rád, som rád. Som rád! Chcelo by to žvejku nejakú, mám tu niekde žuvačky? Piče, ja ich mám asi dole. Nejlepšie tá kočka, to sa mení na černou kočku. Černou kočku. Tá, čo bola v tej... Myslím, že ho reportno slen z toho dôvodu, že si nulka a závidíš mu, že ešte žil. No, to bola závisť, čistá. Ona sa tam kúpala, tá mačka, alebo tá ona? Tých kochot už viem v tej, nie je fontáne, ale v tom. Viem kde, to je dôležité. Dobre, máme takého Rusa, FHD, Good Life, Jackie Chan. No pome, chalani. No pome! Ja ich rozjebem extrémne. To je veľmi mám dužaka. Možno v noci, možno zajtra. Who knows? Joruči, to je ona. Kdyby Vetřelec dvojka? Neviem, chala, neviem. Ja som to chcel práve, že ja som chcel predtým Ironmanom pozrieť Vodrelca dvojku, ale možno pozrieme Ironmana jednotku, potom Vodrelca dvojku a potom Ironmana dvojku. Čiže mi nelíbila Captain Marvel? Ako ona, ako jak vypadá, tá herečka sa mi páči, ale... Ten koniec toho filmu, jak už bola ultra silná a svietili jej oči a všetko, to bolo také trapné celkom. Burdy sú 9 mesiacov, máme bábo! Pozri, ten nikto mi poslal? Pozriem, raz! Že nemôžu svietiť oči predsa? Mačkám svietia oči. Je nechám mi ináč, keď tam bola, pretože to nedávalo zmysel, že keď bola taká mocná a vyletela na konci vlastne nad tú zem a proti sebe boli tí hlavní jej nepriatelia alebo čo to bolo, tak prečo hrno nerozjebala? A vybavené. A iba sa na seba kúkali ako koti. Žáno, čau. Pokračovanie anime vylíčne, pozrieme na streame? Nie. Ne, ja som nedokával ani základ, ja som končil mangou vtedy. Tam sú ešte silnejšie chary ako ona. Vraj v komiksu, okay, ale že vo filmoch nie je nikto silnejší. Vraj. Som zvedavý. Kto tam má takú najlepšiu schopnosť tých hrdinov, čo sú tam? Thor, si myslíte, že je ako taký, že fakt, že popičí schopnosti? Thor je, on je ten, s tým, vlastne tým kladivom, s tým oným, elektrikár, Raiden. Batman, bavíme sa o Marveli, Petron. ...24 ziky by... No poj, je to tady dočkal, drásko, pestícku. Tady máš ty prachy. Bez tak po tomhle Marvel filmu přejdeme na Michaela Scofielda. Ty koko, to by som pozrel, čet. To by som pozrel. Keď vám one, jak sa to povie, keď vám doklepem, čo sa mám dlžný, 24, za čo sme mali 6 klap, či koľko, musíme dať najskôr tu, nejak sa s vami vysporiadať, nech sme si kvit, tak potom sa môžeme dohodnúť na nejakom góličku, že by sme lúpli. Dali by sme 24 a lúpli by sme
celou sériu Prison Breaku, ty kokot. A bude jako pičovinu. Scofield je buzík. Přestaneš? Počkej, fakt mi musel dát tuto mapu? Vážně. Píče. Pěkný večer, misko. Čo ako malo byť? Čo na mňa zase vyskočila zo skrine? Tupoňa. Baganža. To jak rýchlo mi vyvyklovala, to čo je? To čo má byť? To normálne za 10 sekúnd ako? Zás, že? Počúvaj, čo to mi vyvádzaj mi povedz? Dám takto na random, že? Na random, úplne. Tá piče, nech sa nevráca, prejím toho hlavne! Ty kokot, počúvaj, mi sú otravní jak kokos! Kde je? Ten sa zase platí potichu. Strike, puk! Nič. Čo je, devky? Čau, koše, Ferest Blast. Normálne stihnú všetko! Že to máš každý do drapek, tak to sú také pozíčky, ktoré dávam, vieš? Extra dobre. Extra dobre pozíčky. Hej, no, to by som mal dať ináč, ale s tým ešte sa mi ani nehral, že keď vstúpia do drapy, tak sú instantne mŕtvi. Dobre, máme dosť oných máme, húkov už. Na to, aké sme fázy hry, alebo ak to povedať.
Jak tam mohl sílu ten pičus? Tu ma stíhajú všetko, kemper, tak ale čo mám robiť, keď tu oni sú non-stop tu? A im je úplne upiči. Neopravujú nič, chápeš? A non-stop zase jebu za ním. Zachranári. Jaký debilci mi vysiadli držet. Jaký debilci mi povedzte. To je extrém normálne. To je extrémizmus, jaký sú jebli. Nemám ich ako chytiť nikdy. Povedz mi, akí sú vypatlaní títo. Čo teda kriplov normálne, debilov, debilných. Tu to už nechytím, že? Seva RESTT2. Neviem, čo mám spraviť, teda či mám odísť do piče, alebo čo. Hej, ten koko tu bude čakať, chápeš to? Nie je z nich zle, ty kokot, fakt títo skriniari pojebaní. To je tak nechutná píčovina proste. Neviem, to je tri generátory, budeme strážiť, čo to popravde. A tu je ďalšia štetka. Čo si chodí opravovať, debilci, čo? Jebci. Štětka.
nejdu ani opravovat. Nejdu ani opravovat prostě. Nebudu ani opravovat ani nič. Čo? To malo byť čo ako? Vyzerí mi iba, že... Krásny večer bude dneska film. Kam vyšla ona? Bojí sa skrine, že keď tam skáču jak kokoti. Zbytočný. Zbytočňáci takzvaní. Hneď tu nechám vykrvácať, je mi to jedno. Tu dojem sledovačet, nechám ju vykrvácať. Dole basement, ja sa mením dosť, ja nechám je to aj odtiaľto, vieš? Jak ďaleko ukáž? To tam nesiem prísť, ona sa mi vyvigluje úplne, že extra rýchlo. Ukáž sa ma doľava? Libni to, kokot! Necháme vykrvácať všetko. Budem už sledovať iba, nech má nervy. Že by to vyťahla kľúč nejaký alebo niečo. Tridsaťročný dospelý muž, počkaj, vieš, ako mi nervy oni robili? To nechaj tak, kamarátku. To bolo extra ťažké. Prínový komentík. Nežiadu do basementu? Á. Lebo ja som ho mal na ramene, dlho to trvalo, kým som s ňou vyšiel, plus som dal jeden hit, takže ona je fakt, že kúsok od toho, aby sa vyvyklovala. Ja som riadových 55 mesiacov, Marci riadových 2 mesiace, kapustnička riadových 100 bitov, ahoj šéfe, Davek riadových 16 mesiacov, hovorí sa Tommy z 333, Ziki Piki Digger 24 mesiacov. Ukážu mi napísali blázni? Nič? Aha, dívaj sa. Strajčík, head on. Borové time, to je čo? Napíšem ich, že what? L2P, kokoti. Dobre, máme 326 tisíc. Kúpime do Demogorgona, dáme ho na 50. Je čas? Tady máš ty prachy. Jak se ti líbí nové album od Moma? A nejeb si píseň. Sny. Dobre, čiže jak sa to platí kúpiť? Cez hru alebo celý datary? Asi iba cez hru vlastne, iba killera, nie? To vyjde 5 eček či koľko. Tady je store. Toto je čo? Jebe, to jak vypadá tento? Masaker. Jebe. Tento vypadá sick.
Dobre, ja potrebujem kúpiť týchto za 5 ječiek. Ahoj Restinko, bambinko, zamáva zmi. Matohu. Dobre. Kozňatko z Narnie. Chce si mi to vyplatiť nejvíc? Ako kúpiť celé to DLCčko? To vyjde koľko celé DLCčko? Proste žiť jenom 5 eur. Táto hra ma pripravuje o mozgové bunky, o nervy jak hovado. Chápeš? Prečo by som tam mal dávať zbytočne viac peňazí? Kvôli čomu? Že to je waste! Dobre. Characters? Kde je? Demogorgon. Máme ho. Dobre, som zvedavý čo to. Poďme ho vyskúšať. Dáme do nejaké pointy a som zvedavý, čo to bude zač. Už máme skoro všetkých na 50, kečec. Vy ma otravujete? Ja mám v tej hre 300 hodín alebo 400 a 200 z toho ma otravujete, aby som ho kúpil, čec. REST2. Bude moc ťažký na mňa? 10 mesiacov, ty ples. Hlavne ja tam potrebujem nejaké... Jak tam nemá dobrý build na začiatku, tak ho nepoviem ani hrať. Počkám si, keď bude vyšší level. Ty máš 400 hodín, podľa gameplay som typoval cca 20. Tak ty si jaký blbeček. Kamaráde. Potrebujem hru aspoň na niečom. Undyne máme dvojku. Čo ukáž, ty blázen. Čiže ja keď sa portujem cez ten jeho teleport, hej, tak... Ono to... Oni to vidia, či nie? Počujú hlavne. Aha, urobí to zvuk. To sú perky, ty toko. Z toho sa nespravíme žiadny bilčet. Žiadny. Level 12. Čiže nemôžem ísť hlavne za 12 hrať na 4 ranku. To neexistuje, nedá sa. Dobre, ja sa neviem, pôjdem, ale budem mať iba zbytočné nervy, chápeš? Nurs 2. To som mohol zbrať, som dement. Nevydobiť ťa z tých slz? To je debata, to sú nie slzy, čo? Už ne... OK, čo tu máme za perky, ukáž mi to. Nurs. Dobre. Dear Stalker. Ja to nemám čo začať. To ja nemôžem ísť s týmto zahračať. Budem mať iba nervy, chápeš? Nemôžeš... OK, čiže... Dobre, ja to zahrám. Ja to zahrám v jebci. Ale to budú nervy a kokot. Ukáž? Shredder recovery speed napríklad. A o jeden portál naviac.
To já budu mít nervy jak koko. Zdejdo, jak se vedě. Koříkáš na můj setup. Ramba 9220 běhá to resub. Dobre, pomôžem, kým vám nájde hru, pozrieme tie linky od vás. Najskôr to bolo Ramba, tvoj setup, ukáž. Jebe ti. To čo máš? To čo máš? To si čo, pre koho robíš, kokot? Pre NASA? Čo ti jebe? To máš v robote jen také bombičky? Dobre, ešte tam bol oný, samozvanec. Nejaký primitívny ring. Dobre, to neukážem na stream na 100%, lebo tu bude tlak z toho. Číslo transakcie. Vaše potvrzenie o vracení peniaz. Vrátili sme vám peniaze za nákup. Poďme to XL a ešte furt funguje vôbec? To som ani nevedel. Ježiš, aha, traja Xboxáci. Traja Xboxáci chat. Na ranku 4 a som 16 level Demogorgon. Čiže ak z tohto vidiem s rankupom, alebo zabijem aspoň dvoch, tak to znamená výhra chat. A to bude skôr, ne, kde rankneme. Už som mohol byť rank 3, keby idem niečo normálne zahrať. Prečo by si to šiel dobrovoľne hrať na ranku 4 bez perku, však lebo môj chat sú proste vypatlanci a potrebujú to vidieť. Čo to hrá, čo to hrá teraz Forsen? Pripadá ti, že sledujeme stream? Zdravím, čo to je za kokotí hlavu? Zdravím, co je to za kokotí hlavu? To mi zjadlo je 3.33, ďakujem ti ešte raz a nechápem. O čo ide chláni. John, ja vyšiel tam je zase resub, ďakujem. Dobre, poďme na to. Ja neviem, nepochopil som tej správy absolútne. Skoro pracuji ako programátor řídicích systému pro elektrárny. Ten momentálne v Nemecku. Koľko tam sú peniaze. A tak to musí byť aj zodpovednosť ako kod, nie? Musíš tam byť v strese, že môžeš niečo dojebať? Myslel by si niekedy skúsiť IRL streamy? Ne, ja mám rád hry, starec. IRL pre káber? To bol prvý IRL stream na CZSK, chlapci. Jak sme chytali Pokémonov a ešte pre IRL káber. Dobre, čo sa robí s týmto vrahom? Takže Abyss a Open Portal. OK, čo chcem robiť, chat? Čo chcem robiť? Kam môžem ísť s ním? Nikam? Práve, práve, ale ok. Ešte 12 mesiacov a bude Brofist oci. Neviem, ako mám tieto využívať portály, absolútne.
takhle nemůžem skákat za něho. Já nemůžem skákat za něho. Nemám šancu. Dead heart. Tunel, tak je píča, co tam robila. Čau Koresto, zdraví tě Denko, Majo a Šišo z Považskej Bystřice X. Čaude chalani, čavec, čavec. Deno a Majo a Šišu, seba chaloši. Jak to ide, blázni? Ty kurva, vyjebaná, spičená žumpa! Na strašne malú diaľku podľa mňa skáčem. Brásko, dig moc, to za 60 mesiacov je brofist s hlavou, že? Čau, dôchod za REST-T2. Neviem, jak toto prešlo, ale ako to funguje, tak to je dosť dobré. Dva generátory posledné. Dva generátory. Jak dlho trvá, kým oni zničia...
To stihli. Tři vlez do prdelky společné. To byla jeba, kdyby to zabíjel na jednu ránu. Po piči. Míš ani portály stále, ty kokodí. Chcel bych z tomuto portálu a nějak ho zkusit, no jasně. Vzpomeň to. To nevím, že bych se potřeboval trochu kota chytit. A nevím jak. Pekný večer sa praje šefe, jak sa máme RSTT2. Piča skurvená. Neviem, či skočila, neskočila. Tam asi nesmiem dať, že? Či stihnem čet? A ja tam zistím. Možno mi ujde čet, možno mi ujde. To je jeble. Za toto kota už nikdy nehrám, pokiaľ nebudeme normálne perky na ňom. Ty piča pojebaná! Skurbená! Tu máš! Ty žumpa! Mimo, ale však nemám perky a nemôžem spraviť ani kokot. Sidia tohto pičusa. Čo mám spraviť ako? S týmito piča perkami. Thank you.
Choď do piče. Počúval, ako nervy, ako by spravili. Nervy mi spravili, ako by aj tak. Ja to necháme, prečo ma to tak aj rozšúdia to hračiť. Zdraví, ej Saša, ďakujem za tvoj nový sub, ďakujem pekne, Kotvárne ďalej 3 mesáce, Viktor Vio 27 mesácov, 7 a 20 mesícu, Jusker 60 mesácov, Denkon ďalej 2 Ečka, Kvilava ďalej tvoj, Givný zapraje rúli pred 15 minútami a myslel som to, som idiot, prepáč, ďakujem ti. Čo ti jebe, double pip za level 16 Demogorgona, takmer, ježiš, lol. You are so weak. Gáš. Vermilion. Webcam. To je naša webka. Dobre, level 18. Znova nie, ja už som keby mať ruiné veci, chalani. Ja sa to nechce, ale bez prvku, to je stresujúce ako hovado. Piče! Dobre, poďme zahrať za Vrajta asi. Dáme Vrajta, potom poviem utíkača. Koľko je hnive 31? Aby som mohli ísť aj ten Far Cry zhrať. Najhorší vrah, čo je? Neviem, čo je najhorší vrah. Neviem, čo mi príde najslabšie. Tak aj na to neviem hrať, vieš, dobre, takže... ťažko povedať z mojej strany, vieš. Čo je reálne najslabšie... zo všetkých... Podľa mňa tam nie je ani úplne, že niečo je, že najslabšie. Podľa mňa sú proste akéby tí, ktorí dokážu ignorovať palety okna, ako je Huntress, Nurs a tieto veci a potom je zbytok. Neviem, či to má úplne nejaké úplne, že rozdiely. Ukáž. Leper King, Albino Goat, Morley, Eli Teresi. Na Nemezisa? Dodali dáme milión. Dáme tohto na 50-ku do Demogorgona a potom dáme, zoberieme toho Nemezisa. Mafus, čau. Viac časne než rozumu spamer. Čo sa udialo, čet? Najlepší stream od teba vždy bol a vždy bude kábel. Nechápem. Flo Atin, čau.
Sáša, ešte raz ďakujem. Dneska Iron Man asi, dneska alebo zajtra, keď ani pozrieme Iron Man. Tri lekárničky, takže nebudú mať self-care, to znamená, že som si mohol dať... Že som si mohol dať čet knockout, alebo niečo. Či jak to volá? Že mu... Nie, Franklin. Iron Man dneska, ale len dva zajtra? Možno, mohli by sme tak spraviť asi. Dneska by sme dali Iron Man a zajtra by sme dali Votrelca dvojku? Možno. Možno by sme mohli. A potom niekedy v týždni by sme jebli Iron Man dvojku. Rš, díky za tvoj Prime sub, ďakujem ti veľmi pekne, díky za ten sub. Ak Iron Man dneska dám tier 3, nie, radšej aj tier 1 a 2 giftný starec. To bude ďaleko lepšie. Nie vlastne 2, 4! Ježiš, táto mapa. Čo si mal dnes fajné na papaničko? Počúvaj, nebude táto piča zazvukať jak ona, žumpa, že nie. Non-stop. A ako ma o mne vôbec vedela, jasné? Obsahuje HIMALAJSKA SOLIEOD. Ako ktorá? To je halu, že ja ju nemôžem chytiť. Tú piču jeblu. To je halu, že ja ju nemôžem chytiť tú kurvu. Téba, no. Toto je prehračec. Pepe Gavrach. To nie je tu okno! To čo nedrie v piči okno mi povedz! Táto hra je čo za kokotinu už! Piča vyjebaná skurvená! To čo robíš? Ja by som jej dal taký facecam najradšej. Bolo za dead hard. Bolme. Dobre.
Pepegi, jaký Pepegi, že mám druhý huk, co je na tom, že jsou to Pepegi, v čom má to? V čom jsou to Pepegi, mi povedz. Že mi Ruin odjebali v prvej minutě hry, alebo v čom jsou Pepegi? Jak o mě vie? Jak o mě vie? Chrapčí? Dobrej se, aby zahýlovali. Dobre, do väčšiu by tú píčovinu. Nehyloval, takže nebude mať strike podľa mňa. Ale jaká jeblá píča, mi povedz. To čo tu táto vyvádza, mi povedzte. Dneska film? Yeah! Asi. Dá sa toho chrapča nejako vypnúť, alebo nedá? Ja som aby skapal ten jeden čet. Ja by som potreboval, aby jeden ten skapal. Dobre, dva sú vyhnutí, to je dobre. To stačí. Kemper, ja potrebujem vyhrať ruka, možno ja sa neviem, ono je... Vzrušovať na... To čo ura... Jebe mu! To bolo čo? To sa sám postaví a ešte bol aj imunný na hit? Tak im jak kúruje.
je halus. Píže! Vyskočil skoro na račičet. My jsme ho zvlíkl jak had na račičet. On ho išiel hneď opraviť. Koľko ešte, dva generátory? Dobre. Oni nás rozdelili teraz, ale kurva, to je na hovno. No, ukáž sa. To čo ako? Na to, že máš 40 rokov, tak tu hru celkom ovládáš. To čo tu je? Kovi, ale to bol tlak, že? Toto nebolo akože žiadne, že lážo pláž, to bol tlak a lietal som po mape jak úplný cvok. Všade som bol, nechal som ich healovať nič, non-stop tlaky. Pak sa sám zvesil. Štvorpercentná šanca a zavesím ho tam spečiť. Len pre RST2. Si predal, že by sa teraz znovu postavil. Nejakým zázrakom. A teraz strike. Odjebalo by ma. No poď domov, bráško, poď domov, ja si vaše 4 kily užijem jak hovado. To je ono.
Já mám dobrý pocit. Tak to má to vypadat proti, proti botom, já jsem rank 3. Jaký boti na rank 3? Tu já hrám proti profíkom, len já jsem iná dimenzia oproti ním. Krásná práca, pán Rest, ještě stále v tebe něco ostalo. Hej, Ert, Diablovi 5-4 sub a 4 gifové staré, ďakujem veľmi pekne. Dík, že si to prehodnotil z toho tier 3, ďakujem. Tak to majú možnosť, chápeš, plebi spamovať sub emoty. Kotvarení za 2,52, ďakujem ti. Kusko kota, dík za 8 mesiacov resub. Spenko 14 mesiacov, ďakujem. Takže oni idú survive it friends, normálne máme nejaký kokoti proste. Čiže ja som kempil. Čo? To je chyba. Za prvé nekempil som a aj keď sa stane, že vrah kempí, tak mu generašneš a ideš do piče, vybavené. Vrah prehrá. Však ja som im nedal dýchať, však ja som mal celú hru všetkých nahitovaných a vždy som ich... Počkaj, jak mohlo povedať, že keby som kempil, tak by som nemal 12 hukov. 12, chápeš alebo koľko? Čo ti jebe sa, on je mimo ja kokot. On je normálny, totálny debil. Mal si jeden... Prepač, mal som 11, ty kokot. Proste povím, tá boli slabí ako on a vyhádzal som ich jak bláznou. Zavraj ta. Vocásky. Tak. Level 20. Dana, počkaj, čo znamená dobré perky na toto blázno? Určite Ruin treba, Weasel, Ruin Weasel a čo povieme k nemu ešte čet? Barbecue, to sú tri základné perky, ktoré sa musia hrať. Blighta neviem hrať isto. Ja si neviem predstaviť, že čo by sa muselo stať, aby som išiel hrať Blighta. Dobre, poďme za utekača jedno aspoň. Ukážem vám, jak sa hrá proti vrahom. Rovnako to, čo sa stalo Demogorgonovi, musí ho buffnúť. Rank 3 ruin, pop spolu. Aj no. Takto hrám teraz na vrahoch. Huby, zjad tvojich 50 bitov, čau. Dneska asi Iron Man a zajtra Votrelec dvojka, chalani. Seba Korbeník, Majersa, Beš. Toho nemám rád. Opačne? Nie, opačne. Tak, jak sme povedali. Daj nám jednu stavku, že prejebeš, nech zarobíme. Však, ale to... Ja neprehrávam, chalani. Tu sú non-stop výhry. Ahoj, Resto, ako sa máš? R-E-S-T-T-2. Mám sa, ako sa mám mať, starec. Všetko je pohode teraz. Popravde, všetko je dobré. Teším sa, keď už bude úplne vyriešený ten dom a úplne všetko, že už som tam, rozumieš? Ešte chvíľočku a sme tam. Captain Marvel, ak sa mi páčil? Nič moc, starec. Keby som nechal na streame, tak to vypnem, ale so streamom, vieš, s tým chatom a tak to bolo v celkom pohode. Chat to odláčil ten film. Chat to kurva odláčil. Vieš, že halus? Že chcel som, v hlave som si povedal, že keby niekto pošle 2-2-2-2, že zahrám Blighta. Ešte som to nepovedal nahlas ani niekto platné. Yes! Hej, Figri, dík za 22 top dono dnešného streamu. Ďakujem, Mislarec. Najväčšie bajca, ďakujem. Iron Man sa ti nebude moc pásičiť? Myslíš?
Zachrán sa potom večera, čau, čau. Komu by hľadať hru, s ním si ísť pre jedlo? Možno by som mohol. Ja mám iba, ja mám v miske naházané, všetko si to len zoberiem. To stíham. Hneď som tu, že? Hneď som tu. Teda sa potrebujem do telefónu po ceste, či sa tu niečo neobjalo, čest? Aby si mi pozrieť na chvíľu. Ja ťa počujem, Tomis. Ďakujem. S tým mobilom si mohol dať aspoň reálne živý horku. Jachu. Užil som to počíhať. Jaká výhovorka. Príjemnú sobotu. A žeme. Sajko, Flava, ďakujem. Tomis, nový sáp, AFES 13, Medácov, Figri, ešte raz Zikes. Ja všetko povede. Hovorím. Vypadá to, že to je všetko dobrým smerom momentálne. A nie som ich zacítil. Food Venny. Dostal sa buď Figrio, ďakujem. Tu mám kolu cesnaku. Kaňa, aby ste sa nami kúkali film, nepotrebujete sub ani follow ani nič. Nemáme to zespravo, máme to vyriešené ináč. Teda. Bright. Brightiček. Nie, farka, poďme na chvíľočku. Ďalší grej netrafím. Má si pravdu. Dúfam, že má stejné pusy Adony. Jaké pusy Adony? Počúvaj. To nám nebudú ľudia píčovať na to, že používaš Adony na nejakom vrahovi. Však čo ti jebe? To už aj na Adonisa pičuje,
že čo kto používa, jebe vám. Nemá byť vrah... Najlepšie by bolo, keby vrah ani nemôže zabiť nikoho, ty kokot. Že len mojich môžeš naháňať. Great. Trikrát po sebe great a... príde mi nový sub. Jak netrafím trikrát po sebe great, tak giftím ja sub. Deal, čo je deal? Či nie? Povedz si odkedy. Už? Plus jedna, aby si ma ojebali, vy svine. Isto by neprišiel nový sub. Jak o mne? Píčus. Aha, choj do píp. Ide po mne? Či nejde? Svinia. Dobre, tento resilience funguje tak, že až keď mám ubraté, že som rýchlejší. Trikrát great, sleduje to. Trikrát great! O nápravu. Od teraz. Zdravím, ako sa darí. Restieb, restieb, restieb. Nikto mu nešiel pomôcť tomu Voltovi? Dobre. Prvý. Už sa bojíte, že? Už sa bojíte, už sa bojíte. Je stres? Do piče! Absolútne nepriateľné. Zoberiem rýžu, kopu zeleniny, losos, repu. Naháňa ho. Ržal osos? No a mne to chudí. Ako radšej by som si dal cestovinu k tomu lososovi, ale... sa by to nechcel robiť, vieš? No it. Kolik armen neviem. Nemám odhľadu. Jeb na to! Pičus!
Preto som vrátil ten kokot, mi povedzte. Poď. Pome. Užívam Dead Heart. Lebo určite perky by nemali byť v tejto hre. Tak ich nehrám. No ja ti dáš, čak ten counter dneš. Zrušíš to tam. Ale ak vypnem Dead Heart v hre, vieš. Dobre, imám tu giving chat. Komu som to mal dať? Random vlastne. Koľko som mi prejebal? Dva? Čiže viete čo? Že si to ví? R-E-S-T-T-2. Takže so mnou trávite čas, deň čo deň. Čo si pre mňa vážim, aj keď tak nevypadá. Som vďačný za to, ďakujem vám veľmi pekne. Gideme 5, chat. 5 nových bráškov, co v našom streame. 5 nových subs, 5 nových boys. Prečo tak málo? Ja ďakujem. Díky, chat. Dobre, dáme ešte jeden rančet a možno pojeme už ten Far Cry 3 zahrať. Možno. Sneaker Jack Diablovic 7 mesiacov. Doublex 20, Javritos 32, ďakujem. Prečo tak málo? Figri dorovnal, to aby som ich giftol 100. Figri, ďakujem ti. 5 bráškovcov ďalší, ďakujem. Čau, Korestinko. Ahoj. Ešte mám cesnak. Alebo taký česnek. Čo mám napísané na tričku? Ja viem. Nech mám vedieť. Gasp, čo si? Ďakujem. Že do it gift ešte? Takýto G-Bait mi dáš? Že ja teraz giftnem? V domení, že to dorovnáš a nič? Jaký mám limit? Ty dorovnáš to? Takýto G-Bait. To vôbec. Jebe ti. Prečo tak málo? Dobre, Fyder, idem. Ja, vieš čo? Ja budem dorovnávať teba. To bude pre mňa bezpečnejšie. A nemôžem nedorovnávať, lebo budem zakokotá pred streamom, chápeš? Takže musím dorovnávať Sabi. Ok, dorovnávam Sabi chat. Ja ďakujem, Fyder. Díky, si pán. Prečo tak málo? Čiže dlho hľadá hru. Čiže dávate si robiť česnek, či nie? Koľko máme subs? Kamarátku netuším. 2500, 2600, 700, čo ja viem. Neviem, kde môžeme byť. Teraz začni ty. Takto ľahko. Prečo tak málo?
Enjoy Depa. 5 gibnutých zabov. No boj, mám ťa. Prečo tak málo? Jimmy 5. Dobre. Takže 10 ďalších, hej? Dobre. Díky, chalani. Enjoy Depa. Jimmy, majte popiči. Zvyšok večera, ako vám veľmi pekne. Prečo tak málo? Ježiš. Dva Xboxáci. Toto bude pain, chlapci. Lizu, ahoj. Nemôžem ja začať to mať žibejtne, chápeš? Ja, počkaj, čo sa niekedy ja drbnem 100? A Figny povie, že... Ha! Že nice try, bitch! Dobrý večer, prajem. Počujem farby, nervé 2 mesiace, ktorý sa... Prečo tak málo? Obmedzovač drbol ďalších 5 dipnutých sabov. Ďakujem. Aj tebe. Dorovnávam. 3, 2, 1 teraz. Prečo tak málo? Počujem farbiť ja 2 mesiace, ďakujem. Ja neviem, je čo, ale som zistil. Dlho trvá strašne. Chcem sa nájem. Prečo tak málo? Počkaj, to nesíhem počas hry, to má to bude zabíjať, kokoti, ale. Musím držať krok. Jimmy, ďalších 5 divnutých slabov! Ďakujem pekne. A je ich sakra moc. Prečo tak málo? Vlastne máme skemtrain, ty kokos. Jimmy, ďakujem ti. Chalani, veľké dík. Ďakujem vám. To neznamená, že vás milujem. Zvýšime laťku? Laťku. To nepočul, také priebané slovíčko. Že laťka. Prečo tak málo? Askor gifdolo 5 nových subs. Dorovnáme tohto blázna. Za chvíľu mi bloknú PayPal asi. Prečo tak málo? Počkaj. Ascord Giftol 5. To sme dorovnali. Avkos Giftol 5. Prečo tak málo? A Larži Giftol 10. Prečo tak málo? Takže ja musím spraviť čo teraz? Ja musím teraz giftnúť 15. Aby som to dorovnal. Vám to jebe. Prečo tak málo? Počkaj, čo sa stalo teraz? Počkaj, mi lagol ten program, kokoti. Čo sa stalo? Koľko im musím dať? 20 mám dať? Počkaj, mi sa to buglo. Čiže to není scenár, mi sa to buglo. Ja vidím naposledy, Espa, že dal resub 8 mesiacov. Počkaj, ja predtým som dal ja tých 5, aha, až teraz prišlo. Takže 15 musím dať. Už hráme. Mlčte. 20? Prečo tak málo? 15 som dal, máme nulsku vody sebe. Dobre, že aj proti nulske hráme, to bude jeba. Ani raz ma nejde, čiže jak ujdem z mapy, príde jeden nový sub. Jak neujdem z mapy, gifnem 5. Dneska se tu rozdávají suby. XD.
Plus 1 to neplatilo. Absolutne. Kontuál, ďakujem za tých 101 bitov, ďakujem ti. Aj tebe, Koldery, za tie bity, ďakujem. Krabík, ďakujem ti. To bol pres, to bolo perfekt. To bolo great, ale perfekt. A neviem kedy, možno nikdy, ja neviem, fat man. Dvakrát pozme great shit, prikáza nový sub. Stávka, shit, stávka. Piče. Čo je by tam Nurska? Kuruje na Gebulu? Tak piča je bláči, čo? To čo bol za Little Blink? I can see you! Vysypať všetku zhodním do úst. Jebe im, čo vyvádzajú! Mám zadať na 99% a aha, používajem to vec. Čo je celkom dobré. Dobrý nápad, bráško. Keď by som na nevybený skillček, neodebiem sa. Píča skurvená. Plus 5, že ja ujdem z tejto mapy, jebe vám, oni ma zachránia, nebojte sa vidieť. Odu sa postaram. Hej, chránim sa k vám, je Ironmana, jasné. Nemohol to ešte. Poďme zahrať Far Cry 3 potom. Xboxáci, no poďme! Poď, poď, poď! Díkes. Opravujte, svine! Dobre, potrebujem aj opravovali. Great! Takmer. Máš 60% chatu v bloku.
Koľko srdca, jak priletel, aha. Nejdesím. Dám aj kačko. A do píče. Chalani, opravujte, sme traja, môžeme to dať. Môžeme to dať. Nádhera. Čo teraz? Dead Knife, čau, Jumbo, ahoj, pekný večer, chalani. Ahojte, bráškovia. Čauko, Restos, čo to je za príjeba, no kúpi vás tu zas. Že dime sa som tu nevedel dneska. Musíme vyhrať, musíme to vyhrať. On má jeden hook, ja ho pôjdem zachrániť. Asi. Hej, Spinechill som hrával donedávna. Dopravujem to, že idem zachrániť, čo je dôležitejšie. Nejaký lacný život Xboxáka, alebo 5 subs. Mega RTG, ja to givnutý sub, ďakujem ti. Dorovnám to hneď po hre. Jak ma trafila tá kurva. Jeb na to. JAK! Všetká pojebaná! Poďme zachrániť, Xboxáci, poďme. Ešte, dajte mi ešte jednu šancu. Ešte jednu šancu. Poďme. Okamžite ma zachráň. Čo robí tento? Ježiš, on kokot zabludil v tom baráku. Poď. Daj mi ešte jednu šancu. Díkes. Dík, brášku. Zahýlnúť sem, čet? Na 9-9. A kurva. Čiže ja som videl hedge, kde bol hedge? Videli sme hedge sami zda, čet? 22-22, napíš frajerka bol mne. Ja viem, kde bol hedge. Tu bol vpravo pri onej, sa mi zdá. Jak som sa s ním lupoval. Nech to kokota nájde. Do mňa ho od dolupu hodne daleko, ticho. Opravuj. To neviem, či idem robiť, kamuško. To môže byť rýchly noved. Nie je dole. Aká je premiérová kategória tohto chatu? B.
Bezo mňa 12, so mnou 28. Ja celkom zvyšujem priemer. Čiže ja neviem upravovať vôbec. Otvor čestu. Ja sa bojím, že všetka bude mať nejaký addon, že ma zrovna udí kvôli tomu. Ale znižujem IQ. Možno tiež. Just do Genzel Mao. To ani tak kurva nebude počuť. Yes! Jej. Ona tuší. Ja neviem zachraňovať isto ako. Nech sa nehnevá, ale ja ho zachraňovať nejdem. Chalani, ja musím utiecť z tejto mapy, vy chápete tomu? Aj keby mal ten kôr vykrvácať, je mi to úplne jedno. Nech mi dá koment, minus rep, zec mi cicinu, ja idem vyhrať. Rozumieš? Za koľko bude na tom už v rány, že som AFK chat? Ja to musím vyhrať. Ti garantujem, že hentá nech vykrala sa na zemi, mi to jedno. Chod mu pomôcť? Nie, jebem ho. Hentá kokotina Xboxa Jarska na zemi, čo sa plazí, ma absolútne zaujíma, chat, absolútne. Jedine, čo ma zaujíma, je ten hedge, kúsok odo mňa. Tá Nuruska má asi dosť času, či? Čo mám proti Xboxu? Pokiaľ hrá so mnou v týme, ty kokos, kopec vezi. No chyť ho! Dobre, zmeníme pozíčku, čet. Zmeníme pozíčku, ideme za tento strom. OK, to je moc úzke. Keď sa tam plazí, on má mňa nervy ako kodisto. On by chcel zomreť. Dúfam, že ťa chytí? Nemá nárok. Toto je vyhratá hra už. Dojem zatiaľ šaláda, pohoda. Paprika, uhorka, repa, cesnak. Dneska film, hej, dneska kúvame Ironmana, chalani. Ironmana jednotku v českom dubbingu, dneska sledujeme na stream, hej, doby sa s nami. Jebe tomu vtákovi! To čo je? Yeah.
Čiť, práve som vyhral jeden nový sub. Do it, bitch! Vyhral som. Čo mal? Nurse, dvoječka, distressing, stridor. Počkaj, ja musím to dobrať toho blázna, kto to bol. Mega RTG, ok, darom máš predplatné. Mega RTG, 3, 2, 1. Máš ho tam. To máš za to, že žereš šalát. Čiže ja neublížim žiadnym zvieratám s týmto šalátom, chápeš? Dobre, koľko je? Idem zahrať. Idem ďalej čiť. Počkaj, ešte možno aj tieto pointy, týchto 40 tisíc do vraha. Ideme na Far Cry. Zatiaľ. Počkaj, za 40 tisíc toho moc nekúpime, čo? Chcel by to nejaké auto s 500 HP, naše by to bolo. Bár niečo potrebuješ 500 koní v aute. Piče. 22 level chat a stále nemáme build. Vôbec ale. Úplne stupidné perky dávame. A tebe načo vysávaš miesto auta?